Ahojte priatelia, dnes by som vás rada privítala v tomto krásnom prostredí pod Spišským hradom a predstavila vám tento rodinný dom, ktorý je možno celoročne aj rekreačne obývať. Slnečný podzemok je o veľkosti 1175 metrov štvorcových. Rodinný dom sa predáva kompletne zariadený, tak ako to môžete vidieť na videoprehliadke. V kuchyni je zabudovaná kuchynská linka na mieru s elektrospotrebičmi. Kúrenie, osvetlenie a spúšťanie čerpadla na vodu je možnosť riadiť na diaľku. Rodinný dom je vybavený aj zabezpečovacím systémom, rovnako ovládaným na diaľku. Priestranná vstupná chodba so zariadením, kúpeľňa s WC, sprchovým kútom, práčkou a elektrickým bojlerom. Čo poviete? Naozaj krásne. Na prízemí sa nachádza priestranná obývacia izba s jedálenským kútom, výstupom na veľkú slnečnú terasu so záhradným sedením, dreveným schodiskom na horné poschodie, oddychová časť pre dvoch v romantickom štýle a priestranná ďalšia spáleň. Vzhľadom na robotickú kosačku, taktiež ovládanú na diaľku, je starostlivosť o trávnatú plochu minimálna, alebo skoro žiadna. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Teším sa na vás pri osobnej obliadke. Volám sa Milota Balková.